Takže ja vás vítam na úvodnom škole, čo sa týka softwaru Active Inspire, ktorý dodávame interaktívnym tabuláriám aktívov. Ja by som ráda vám teda povedať od začiatku, čo sa týka projektora, tabule, že máme zapnutý projektor, tabula nám funguje. Najdôležitejšie, čo je, keď sa tabula zapne, je potrebné ju kalibrovať. Ukážem vám kalibráciu. Perom sa ale približte k tomuto plavícu, ktoré sa vám vyjela plocha. A presne do tých krížikov sme na základnej ploche, kde máme ikonka nášho programu Active Inspire. Ja už mám stiahnuť dole. Tu máme pripravený flipchart, čo nás dnes asi čaká. Je to modul systému Active Inspire. Povieme si niečo o aktíve, písanie na tabulu, výber objektov a posun, gumovanie, čiže je to guma, magický atrament, položí späť dopredu. Vkladanie obrázkov, objekty mozaikov, zvuky, poznačenie viacerých objektov, ďalšie možnosti objektov, uloženie prezentácie, ďalšie nástroje, ako je zmena, reflektor, písanie a editovanie textu, Active Inspire a jeho riadiaci panel, hlavný panel nástrojov, že ako vidíte, tu už sme priamo v tom programe Active Inspire. Tu prvé, čo vám poviem, dôležité sú adresy, kde nájdete veľa inšpirácií. Tu je naša internetová adresa, môžeme si prejsť. Ak by ste mali záujem v produktoch, komentár, podpora, prečítať manuál o Active Inspire. Tak, čiže je to www.slovakia.sk Active Inspire. Je to vyše 500 stranová brožúra. Ďalšia veľmi zaujímavá stránka je aktivučiteľ.cz, kde je vytvorený nespočetne veľa príprav v tomto programe, kde sa bezplatne zaregistrujete a môžete si z neho v podstate čerpať. Tu je prihlásenie, ja sa teraz do toho prihlásim mojím menom a ukážem vám asi, ako to funguje. Nemusíte sa ničoho obávať.
Samozrejme, dôležité veci sú aj na www.prometean.com, kde takisto sa bezplatne zaregistrujete a môžete sa tiež čerpať rôzne nápady. Čo ako prvé si povieme? Povieme si niečo o pere, čiže pomocou elektronického pera vkladáme kurzor rovnako ako myšou. Čiže v podstate ako myšičku klikáme. Myš je teraz pre nás vlastne toto pero. Stisk hrotu funguje rovnako ako ľavé tlačidlo myši a stisk tlačidla na tele pera funguje ako pravé tlačidlo myši. Áno? Tu je samozrejme tip. Nebojte sa oprieť ruku o tabulu, hrob jednoducho udržíte v bezprostrednej blízkosti. Pri dvojkliku použijete krátke, ostré stlačenie. Myš a vlastne toto pero a zobrazenie vašej práce. Všetko, čo tvoríte na tabuli perom, vidíte na monitore počítača. Zminimalizujeme si a zapneme si napríklad Internet Explorer alebo iný program. Čiže jednoducho, my keď zminimalizujeme Active Inspire, môžeme pracovať v akomkoľvek inom programe. Áno? Nie je to viazané tým, že sme len v programe Active Inspire, funguje to len na tejto tabuli, my to môžeme použiť aj ako premietaciu plochu. Áno? Teraz si niečo povieme o písaní na interaktívnu tabulu, čiže klasické písanie na interaktívnu tabulu, kde máme na ľavej strane nástroje, panel nástrojov. Áno, to je základný panel nástrojov. Môžeme použiť pero. Dáme si výber pera. Máme farebnú škálu. Môžeme zmeniť hrúbku, buď posuvníkom, alebo týmito bodmi. Zmeníme. Ďalej si povieme na ďalších stránkach, kde sa dá pridať viac farieb. Tu je tá základná paleta, ktorá je pri inštalácii softvéru. Čiže môžeme si tu aj priamo vyskúšať teda písanie tým našim perom. Ako sme hovorili, môžeme teda meniť tú hrúbku. Ďalší nástroj, ktorý sa veľmi často využíva, je zvýrazňovač. V tomto prípade je to ikonka táto. Funguje takisto. Meníme farbu z palety farieb, hrúbku takisto posuvníkom alebo bodmi. Môžeme si to vyskúšať, pri výučbe sa to využíva, keď je importovaný nejaký článok, vyfotený, vložený do predvádzacieho zošita. Máme za úlohu zvýrazniť jednotlivé rímy, zmeníme hrúbku a farbu pre každý z nich, čiže vyberieme si zvýrazňovač. Zvýrazníme. Všimnite si, pri zvýrazňovači je to dôležité, že prekryje nám to písmo, že ho pod ním vidíme. Ale keby sme išli perom, tak vlastne nám to prekryje celé. Áno. Ďalší dôležitý
Druhý nástroj je nástroj výkon. Pomocou tohto nástroja môžeme prefarbovať aj slová, môžeme si to aj vyskúšať, čiže nástroj hybrid, čiže výkon. Máme obrázky. Klikneme tam krásne výfarby. Červenou. Oranžovou. Takisto môžeme vyfarbovať tvary, ale aj modifikátor. Ako som spomínala, dajú sa vyfarbiť aj jednotlivé slová, ktoré sú napísané v texte. No, môžeme vyjazdiť aj text. Čiže nie len objekty, tvary, ale aj samotný text. Ako sa využíva nástroj výkon pri výučbe, je napríklad jedna praktická ukážka, kde dáme žiaka k tabuli, povieme mu vypočítaj mi príklad, zober si nástroj pero, 5 minus 2, alebo v tomto prípade máme tu už čísla v tomto farebnom kruhu, dáme si výber, pretiahne výsledky do pripravených štvorčekov. Môžeme si spraviť skúšku toho, či dobre vypočítal tým spôsobom. Vyberieme kyblík, farbu, prefarbíme stranu a vidíte výsledky. Je vlastne napísaný text, vrátim sa späť. Text, výsledky v žltej farbe, áno. Zoberiem výber, výkon, vyfarbím a vidíte výsledky. Je to také zaujímavé. Takisto sa to dá využiť pekne na anglickom jazyku. Máme tu taký magický tunel. No. Máme tam preklad s obrázkom. A je to zase robené tým spôsobom, že je pracované s tým nástrojom výkon. Ja som si pre vás pripravila aj takú video ukážku, ako sa to vlastne robí, ak dovolíte. Tiež je to robené v Active Inspiring nahrávanie obrazovky. Všetky sú vytvorený jeden tvar, ktorý je zduplikovaný, spojený. Bude nasledovať prefarbenie s nástrojom tajnú farbu. Nástrojom text, písaný text, ktorý chceme, aby sa nám prekladal. Dám zvuk Java. Ten text si teraz musíme zväčšiť.
dať si ho v správnej farbe. Čiže nástroj, výkon, vypravíme slovo. Je to vlastne hra s tými farbami nástrojom. Aby to bolo zaujímavejšie, môžeme si tváriť šipku. Bože, je to miesto, bez ktoré sa. Je to také efektné, myslím si, pre tie deti na tých hodinách. Ďalšie, čo si povieme, tak je paleta farieb. Tu máme základných 8 farieb. Môžeme ich v nastavení rozlíšiť na 16 alebo až 24. Pokiaľ na niektoré z farieb klikneme pravým tlačidlom myši alebo pera, zobrazí sa nám paleta všetkých farieb. Farba, na ktorej ste výber urobili, bude nahradená touto farbou. Čiže môžeme si rozbaliť farieb, áno. Vieme si doplniť pečuškou, čiže vlastné farby. Vlastné farby dáme si pridať k vlastným farbám. Všimnite si, teraz sa nám zmení tá biela na našu vlastnú farbu. Takisto môžeme použiť kvapátko, čiže vyberieme si na palete nami obľúbenú farbu. Vyberám kvapátko. Tu sa nám menia tie farby, ako vidíte. Môžeme si zobrať zelenú. Takto. Ona sa nám už vlastne zmenila tu. Zoberieme kýblik a vyfarbíme si loptičku. Čiže akúkoľvek farbu chceme túto modrú v palete, klikneme, dostala sa nám tu. A už môžeme. Ďalší nástroj. Máme nástroj guma. Aplikujeme to tam, kde ho v podstate môžeme vymazať gumou, ale pozor, môžeme mazať iba anotácie, čiže to je to, čo píšeme perom, zvýrazňovačom a modifikátorom pera. Ak si skúsime napísať
perom. Zvýrazňovačom, modifikátorom pera, tak len v tomto prípade nám funguje na zmazanie gumy. Všimnite si aj, tu bol použitý modifikátor pera, takže nám to zgumovalo, ale objekty, čo sú a napísané, nám nezgumovali. Takisto môžeme hrúbku gumy si nastavovať posuvníkom. To nám zväčší. Chceme nazvať väčšíkom. Takisto sa dá využiť vo výučbe napríklad v slovenskom jazyku, kde príde žiak k tabuli, má napísať obrázkom správnu odpoveď, obliekadla, pomýliť sa, pozrieť gumu, vymažeme. Ďalší veľmi zaujímavý nástroj, ktorý používame, je magický atrament. Tento nástroj je podobný gume, ale pozor, objekty neodstraňuje, len spriehľadňuje hornú vrstvu. Nájdeme ho pod ikonou nástroje, magický atrament. Použijeme vlastne tento magický atrament a objavíme, čo sa nachádza skryté v tomto gunou. Všimnite si, je tu na rozdiel to, že vlastne, ako som hovorila už na tom slajde predtým, tá guma máže len anotácia, áno? Ten magický atrament vytvára pekne sa to dá takisto využiť v matematike, kde učiteľ povie žiakovi, napíš mi definíciu záborovej vety. Žiak začne písať, napíše celú definíciu. Učiteľ povie áno, skontrolujeme si, či si to napísal správne, berieme si magický atrament a definíciu krásnu. Čiže sa nám spravila taká vrchná vrstva, zmizol nám vlastne nápis, čo sa týkalo anotácií, písané perom a odkryl nám aj celý ten popis tej definície. Ten nástroj, magický atrament, vieme využiť, môžeme si to zväčšiť, keď hľadáme obrázky, čo máme na obrázku. Učiteľ pomaly odkrýva. Dieťa môže hľadať, čo je na obrázku. Takisto na hudobnej výchove známym tónu je žiak, príde k tabuli, napíše nota. Nota sa skladá napíše odpovede, zoberie si
Znova nástroj, magický atrament. Odobrie odpovede. A už všetky naše odpovníci. Tento magický atrament sa dá vytvoriť aj ako magická lupa. Máme prírodu, učíme sa s deťmi, ako sa s nami stravovať. Máme tu box so zdravou stravou. Pozrieme sa cez lupu, čo sa nachádza v boxe dieťaťa, ktoré sa nezdravo stravuje. Je to vytvorené vlastne tým magickým atramentom. A je to, vidíte, celkom efektné pri tej výučbe. Kúzelná lupa aj pri, čo sa nám nachádza v boxe prvej pomoci, prekrytie vrstiev, nástroj magický atrament a vidíme, čo je tu. Ďalší dôležitý nástroj je nástroj na výber. Je to nástroj kurzor a môžeme si povedať, čo keď máme kurzor vybratý. Keď nie sme nad objektom, vytvára sa nám len samotná šípka. Ako klikneme na objekt, ktorý je vložený z knižnice, taktiež sa mení na šípku s tým krížikom. Môžeme s tým objektom hýbať. Môžeme ho zväčšovať. No. Môžeme si posúvať po hmote s nástrojom výber. Takisto máme povkladané obrázky z našej knižnice. Či dokážeme vlastne preskriť slovo. Takisto s tým nástrojom výber odkrývame predpripravené kartičky. Táto tabula interaktívna je veľmi výhodná, alebo tento software Professional Edition. Na tejto tabuli sa pracuje s dvomi užívateľmi naraz. Čiže tam môže pracovať ako aj učiteľ, tak aj žiak. Čiže pri Pexese môžu prísť dvaja užívateľia k tabuli. Môžem vám len v rýchlosti ukázať, ako to asi funguje. Musím si tam priložiť do môjho panela nástrojov ikonu, s ktorým spustím duálny režim. Idem cez nastavenia, príkazy. Keď už sme tu v týchto príkazoch, tu sú príkazy, ktoré nie sú zasvietené. Tie sa nám už nachádzajú v tomto našom základnom paneli nástrojov. Chceli by sme si tam pridať magický atrament. Nechceli by sme ísť cez tieto nástroje. Klikneme si na magický atrament, dáme si pridať, už ho máme v našom paneli. Áno? Teraz si chcem pridať duálny režim. Pridať. Už je tu duálny režim. Kliknem si na ikonku duálny režim a všimnite si, ukázal sa nám druhý panel nástrojov, ktorý je určený pre žiaka. Žiacké pero je svetlé pero
V tomto prípade učiteľské je tmavé pero. Žiacké pero nemôže zasahovať do panela nástrojov učiteľa. Berie si výber. Pracuje v tomto paneli a zase učiteľ pracuje v svojom paneli nástrojov. Tu vám môžem vyberiem si pero. Môže pracovať po celej ploche. Áno, nie je to rozdelené na dve polovice, tá plocha. Môžem pracovať súčasne. Pri niektorých softveroch to býva tak, že polovica tabule je určená len pre učiteľa, polovica len pre žiaka. Tu sme si ukázali v krátkosti ten duálny režim vlastne na tom Accesse. Duálny režim znova zmizne, keď stlačíme ikonku. Duálny režim. Takisto je tu aj výber, pracujeme stále s tým výberom so šipkou. Ďalší nástroj je ďalšie možnosti mazania. Máme tu tento spray. Je to nástroj vyčistiť, odstrániť z plochy rôzne objekty. Na vyčistenie pera zvýrazňovača zvolíme vyčistiť pripomienky. Vlastne to sú tie anotácie, ktoré píšeme na tú stránku. Skúsime si napísať niečo perom. Tlačíme náš sprej. Vyčistiť pripomienky a zmizli len pripomienky na tej stránke. Ak by sme dali vyčistiť objekty, v tomto prípade nám zmizne všetko. Môžeme sa vrátiť krokom späť. Znova sme sa dostali. Čiže na mazanie sme použili gumu, ale aj nástroj ten sprej, vyčistiť pripomienky. To mi tu vyskakuje, neviem, čo tu máte. Môžem to len X-kom, hej? Samozrejme, ďalší postup pri mazaní môžeme dať ikonkou späť a znova. Môžeme si to vyskúšať, keď niečo nakreslíme perom. Môžeme si nakreslíme rázov. A ako ideme na nástroj späť, tak nám vyznie krok po kroku, čo sme spravili, chceme sa vrátiť naspäť. Čo to máte? Robo, tam prosím. Čím sa to spúšťa? Neviem, čím sa to spúšťa. Či tam na strane alebo... Vrátim sa teda k tomu obrázku. Ďalší nástroj, s ktorým chceme vymazať napríklad objekty z flipchartu alebo z pracovného listu, je kvoš. Čiže označíme objekt, ktorý chceme vymazať a klikneme na kvoš. Môžeme to spraviť aj výber. Tlačíme na ikonku kvoš. Vrátime sa späť. Alebo jednoducho ten objekt chytíme a vyhodíme do kvoša. Editovanie textu.
text, ktorú si nájdeme v nástrojoch. Takisto si môžeme tým spôsobom, ako som vám ukazovala, tú ikonu vložiť aj do našich nástrojov na pracovnej ploche, takže pôjdeme cez nastavenia, dáme si príkazy, vložíme si ikonku veľké tlačené T, text, dáme si pridať, už ho tam máme. Upozorním vás v tom, že vlastne ja keď som už sem popridávala tie nástroje, pri ďalšom otvorení InSpire vám tie nástroje tam ostávajú. Nemusíte to robiť pracne, idem cez súbor, nastavenia, vložiť nástroje. Vy akékoľvek budete chcieť nástroje, vy si vložíte cez ten súbor a nastavenie. Takže máme tu ikonku text, ktoré sa nám vyroluje ako v Worde. Klikneme, môžeme písať buď cez klávesnicu na počítači, meníme farbu, sme to videli, alebo môžeme si vybrať na tabulu plávajúcu klávesnicu, píšeme priamo na tabuli text. Klávesnicu X zmažeme. Keď vyberieme ikonu text a máme napísaný nejaký text a chceme s ním pracovať, čiže ideme cez ikonu veľké T a už s tým textom pracujeme. Môžeme si ho rozšíriť, môžeme si ho označiť, zmeniť font, zmeniť veľkosť písma, hrúbku a tak ďalej. A tak ďalej. Ďalej, k čomu prejdeme, sú prehliadače. Čiže prešli sme tie základné nástroje, ktoré sú pri používaní tabule nevyhnutné. Ďalej prejdeme k prehliadačom. Prehliadače sa nachádzajú na ľavej strane tabule. Môžeme si ich aj pripnúť v tomto prípade. Tu sú tie prehliadače. Môže sa stať, že vy si ten prehliadač nechtiac vypnete. No. Ukážem vám. Neviete nájsť prehliadače, kde vám zmizli. Pôjdeme cez ikonu zobraziť. Tu máme tie prehliadače. Znova si ich dáme na ľavú stranu. Takisto, keby vám zmizol kôš, znova cez zobraziť kôš predvádzajúceho zošita. Nechcete ho mať dole, môžete si ho kdekoľvek dať na stranu. Takže prejdeme k tým prehliadačom. Prvý je prehliadač strán. Tu máme vlastne celý ten flipchart, ktorým teraz prechádzame. Prvá ikonka je prehliadač strán, ako v PowerPointovej prezentácii. Druhá ikona je prehliadač zdrojov. To je vlastne knižnica. Pri dodávke Active Inspire tohto softvéru je doinštalovaná knižnica.
pozadia, mriežky, balíky prostriedkov, aktivity a šablóny. Je to už vlastne všetko v slovenskom jazyku. Inštaluje sa to vlastne pri inštalácii Active Inspire z toho CD-čka, čo ste dostali v dodávke, čiže je prvé CD-čko je inštalačné a štvorka je Pack Resources, kde sa nachádza táto knižnica. Keď si ju rozbalíme, obrázky, ktoré si vkladáme do pozadia. Môžeme prejsť riešky, dajme tomu. Chceme pracovať s milimetrovým papierom. To ponúka vlastne tá knižnica. Čiary. Môžeme prejsť tomu na pozadia. Kde sú fotografie, kde si môžeme naložiť letnú atmosféru, trošku špinavou plážou. To je veľmi dobre využívané pre žiakov na 1. stupni. Áno, do papiera pisujú. Rôzne typy papiera. Dokonca je to aj notový papier. Papier, notový. Farebné ilustračné pozadia. Motívy sme si pozreli. Štruktúry, dokonca aj zvuky. Tá druhá ikonka je tá naša knižnica. A tú knižnicu nájdete v zdieľaných zdrojoch. Všetko sa to dáva do tých zdieľaných zdrojov pri inštalácii. A to je už moja knižnica, kde si budete ukladať svoje prezentácie. Tretia ikonka, máme prehliadač objektov a vrstvy. Tu sa nám ukáže všetko, čo sa na tej stránke nachádza. Áno. Všetko, čo sme napísali na tej stránke, ako to máme pekne po vrstvách. O to už samozrejme je taký vyšší level, by som povedala, s tou prácou. Tretia ikonka. Prehliadač poznámok. Vy, keď u každej stránke toho flipchartu si budete spraviť nejaký stručný popis, tak si kliknete na poznámky, píšete si text, všimnite si, že zatiaľ sa vám nikde neukazuje tá ikonka spinu. Textom vrátime sa na stránku späť a vieme, že pri tejto stránke máme napísanú nejakú poznámku. Ukázalo sa nám to na tejto vrchnej lište. Keď sme na ďalšej stránke, nemáme žiadnu poznámku, čiže nemáme ani ikonku poznámky.
Ďalší nástroj prehliadačov je prehliadač vlastností. Tu je identifikácia každého objektu, ktorý je na stránke. Prehliadač akcií. Tu môžeme zadať objektu akcie a prehliadač hlasovania. Áno, čiže máme buď aktív expresný, ak sú zakúpené, alebo aktív loty a podľa toho môžeme hlasovať. Teraz si pozrieme ten prehliadač zdrojov, ako som vám už ukázala. Je to galéria obrázkov a zvukov. Čo som hovorila, je to vlastne tá druhá ikonka. Moje zdroje, zdieľané zdroje, a tu som vám ukázala, ako sa vyberajú jednotlivé obrázky a posledné zvuky vkladané na stránku. Ako je to využité aj pri výučbe, čiže v angličtine poznať zvuky a pridať k nim správny pojem a obrázok. Pustíme si zvuk, vieme, že je to kohút. Pridáme možno napríklad sem kohúta. Kravičku. A správne poradie nájdeš tu, čiže keď je to správne priradené, tak učiteľ má napísané odpovede a učiteľ len dieťa s ním skontroluje. Čiže vlastne tu sú zvuky, tu sú pridané obrázky do prekladacieho zošita a je to využité vlastne takto v výučbe. Takisto na hudobnej výchove. Takisto som vám ukazovala tie príklady mriežok, aké sú, čiže sme znova tých prehliadačov zdrojov, máme mriežky, keď si ich rozbalíte, tak tu som vám ukázala, kde sa čo nachádza. Je ich veľmi veľa, takže stačí si to len pozrieť a vybrať to, čo práve budete potrebovať. Vkladaní teda tých obrázkov si ukážeme, ako si vieme vložiť na našu stránku. Otvoríme si prehliadač zdrojov.
niečo odfotiť z internetu. Máme tu dve ikonky, teraz si povieme niečo o ikonke nástroj pracovnej plochy. Keď na ňu klikneme, dostaneme sa na hlavnú našu stránku. Všimnite si, ukázalo sa nám tu krúžok, s ktorým môžeme pohybovať. Chceme prejsť na internet, tu je cez Explorer. Napíšeme si do vyhľadávača žaba. Obrázky žaby. Chceme si tú žabku dostať do prostredia Active Inspire. Pomocou nástrojov pracovnej plochy si rozbalíme ponuku tohto krúžku, kde máme fotoaparát a vyberieme si plochu, ktorú chceme odfotiť. Vybrať a klikneme aktuálna stránka. Počujte, že nám to odfočilo a cez nástroj pracovnej plochy, cez ten krúžok, cez ikonku vrátiť sa do predvádzacieho zošita. Sa vrátime a ten obrázok už máme tu. A môžeme s ním pracovať ako s objektom. Ten obrázok si môžeme následne vložiť aj do svojich do knižnice, takto chytíme a máme už knižnicu. A znova na ďalšie strany, keď chceme s tým pracovať, si ho vyťahneme. Čiže to je ďalší nástroj, o ktorom som v podstate aj nechcela hovoriť, o tom nástroji fotoaparát, ale týmto spôsobom, ak chcete dostať obrázky do Inspireu, tak jednoducho cez nástroj pracovnej plochy, v tej časti chceme si odfotiť z tejto pracovnej plochy niečo, vyberieme si fotoaparát, môžeme si dať fotografia voľnou rukou, dáme aktuálnu stránku, cez do predvádzacieho zošita, máme odfočenú ďalšiu. Podporuje to obrázky, JPEG, GIF, čiže onidové obrázky môžete kľudne vkladať do Inspireu. Takže manipulácia s objektami, ako sme hovorili už tými obrázkami, ktoré sme si odfočili. Vieme si ho označiť nástrojom výber a pracujeme. Ak ho chytíme za tabletku, tak sa nám zväčšuje pri zachovaní všetkých strán. Ak by sme ho chceli samozrejme deformovať, vieme týmto spôsobom. Ikonka, vieme s ním rotovať, vieme si ten obrázok duplikovať. Vieme si ho aj spriehľadniť. Takisto si ho môžeme zväčšiť týmito hviezdičkami. Väčšia hviezdička zväčšiť, menšia zmenšiť. To je vlastne práca. Sme si ukázali vždy cez nástroj, výber, cez šipku, označiť objekt a už s tým pracovať. Červený hore.
Ďalšie, čo môžeme spraviť, vieme objekty, ktoré máme v predvádzacom zošite, zoskupiť. Chceli by sme, aby tento chlapec s týmto dievčaťom cestovali spolu. Chlapec dievčaťu dal kvet. Označíme si objekt. Označilo nám na toto smajlika. Všimnite si, tu je ikonka, ktorá nám znamená zoskupenie. Odklikneme. Objekt máme zoskupený. Znova ho chceme odskúpiť, že si ho označíme. Máme to vysvietené, čiže vieme, že to je zoskupené. Klikneme. A už sú objekty samostatné. Ďalšie možnosti objektov. Videli sme, čo som vám aj predtým ukázala, že kliknutím na obrázok sa vám zobrazia tieto možnosti. Keď je to text, pri texte ešte máme ikonku aj toto ABC. Potom môžeme pracovať s tým textom. Zmeniť fonty. Veľkosť. Pri tvaroch máme tú ikonku, keď na ňu klikneme ten tvar, môžeme ľubovoľne dotvárať, deformovať. Áno? Pri tvaroch sa ukážeme táto ikonka. Takisto pri tom trojuholníku. Máme pri tvaroch. Potom máme tie objekty, čo som vám ukazovala predtým. Vieme s ním rotovať, vieme s ním hýbať, vieme ho zduplikovať, pracovať aj s tou vrstvou, zadná vrstva, predná vrstva. Za týmto eskimátom sme mali jeho deti. Posunula som ho do zadnej vrstvy, detičky nám prišli navrch, znova keď ho mám presunúť dopredu, znova ten obrázok je v tej prednej vrstve. Áno? Čiže ak máte dva objekty prekryté, kliknete na ne, tak ho zasuniete týmto spôsobom jednoducho za ten objekt, ktorý je. Tu je to isté, to je objekt. Tu je písaný text, takže pri ňom sa ukáže aj ikonka textu, ktorý potom môžeme ďalej pracovať. Manipulácia s tým objektom, ako sme si už hovorili, čiže ešte raz, ak chytíme, my to hovoríme za tabletku, zväčšuje sa objekt pri zachovaní pomeru strán, rotácia, spriehľadnenie, duplicita, dopredu, dozadu, zväčšenie. Vlastne čo s tým objektom môžeme robiť. Samozrejme, uloženie predvádzacieho zošita. Chceme si ten flipchart uložiť. Pre do tohto nášho nepomenovaného máme tu zhruba 14 strán zo 14. Chceme ho uložiť. Klasicky ideme cez súbor. Dáme si uložiť ako. Ukáže nám ponuku. Je to predvádací zošit s koncovkou flipchart, samozrejme. Si ho premenujeme a dáme si uložiť. Samotný flipchart ukladáme. Čiže klasický súbor.
uložiť ako, uložíme si na miesto, kde ho chceme mať. Ja som vám to ukázala cez ikonku vľavo hore, cez súbor, ale samozrejme dá sa ísť aj cez ikonu na paneli nástrojov a tu znova súbor, uložiť ako. Je viac tých možností, na ktoré si zvyknete vy, to je vlastný nápis. Ďalší nástroj na zvýšenie pozornosti žiakov je clona. Vieme si clonu vložiť do prekladacieho zošita na jednotlivé stránky. Môže vám tu, čiže ideme. Nástroje. Ďalšie nástroje. Clona, áno. Vlastne tá je už vložená, čiže je fajknutá. Keby sme ju nemali, ukážem vám. Dáme ju preč. Dáme ju zavrieť. A vložíme si na stránku clonu. Clona. A na zemepise môžeme klásť otázky a deti hádajú. Áno, úradným jazykom tohto štátu je španielčina, táto zem leží v Južnej Amerike, hlavné mesto je Santiago, susedi s Argentínou stále nevedia, čo to je riešenie Chile. Pridali sme si k tomu aj mapku. Ukážeme. Chile, čiže Chile sa nachádza. Áno. Je to tak, ako na tú pozornosť toho žiaka je to veľmi dobré, že použiť pri výučbe. Môžete si ju vložiť už, keď si budete vytvárať flipchart, vložíte si tú clonu, vložíte si flipchart aj s tým, že vlastne na tej stránke už tá clona bude. Takisto pri matematike vytvorená clona s objektom. Je v tomto prípade už spravené obmedzenie, je tam vložený tvar, obložník, nie je vložená clona ako z nástrojov, ale je tu vytvorený tvar štvorec. Po stranách má tieto čiary, ktoré som spriehľadnila. Áno. A zadala som akciu, aby tam nastalo obmedzenie, čiže všimnite si, ja idem s tým perom, ako chcem, ale stále tá clona mi pekne ide po tej dráhe, ako som ju učila. Ale to je vlastne, zadáva sa to v tých prehliadačoch a to je už také náš štandard. Ďalší typ clony, samozrejme, môžeme si vložiť, ako som už povedala, tvar. Ten tvar si označíme a ako sme si hovorili predtým, vieme spraviť deformáciu toho tvaru a pozrieme sa, čo sa nám nachádza pod tou clonou, v tomto prípade vytvorenou tým tvarom a deformáciou toho plošníka. Čiže buď si vytvoríte cez nástroj clona, alebo si to vytvoríte cez tvárky. Samozrejme, ďalší je aj reflektor. Ďalším nástrojom, ktorý je zameranie pozornosti, znova klikneme na nástroje a vyberieme si tvar reflektor. Veľkosť a tvar svetelnej stopy upravíme pri
pritlačení pera na tabuľu a posunutí. Môžeme si to vyskúšať. Znova nástroje. Máme reflektor. Tu si môžeme vybrať kruhový, štvorcový, neprieľadný. Dáme si kruhový. Môžeme si ho zväčšiť. Môžeme si vybudiť po strane. No. Dokonca si môžeme tú snímku toho nasvietenia aj odfočiť. Zavrieme si reflektor a to, čo sme mali nasvietené tým reflektorom, sme si aj odfotili. Znova si to môžeme dať ako obrázky do knižnice. Čiže nástroj na pozornosť je tento reflektor. Pri zapnutí Active Inspire vždy sa nám otvorí riadiaci panel pri spustení. No. Čiže ukáže sa vám, ja vám ukážem, kde nájdeme ten riadiaci panel. Vyzerá to takto, keď sa spustí Active Inspire, dostanete túto ponuku. Čiže riadiaci panel programu Active Inspire. Máme tu predvádzací zošit, otvoriť nový predvádzací zošit, otvoriť nedávno otvorené, importovať PowerPoint, importovať z aplikáciu Smart Notebook. Dôležitá vec, čo je konfigurovať. Chcela by som vás upozorniť, že program sa stále vyvíja. Je potrebné každé 2 mesiace ho aktualizovať. Čiže vy ho aktualizujete tým spôsobom, že dáte hľadať aktualizácie, musíte byť samozrejme pripojení na internet. A kontrola aktualizácie bola úspešná, momentálne máte najnovšiu verziu. Áno? Ale takto. Myslím si, že už táto 1.7, čo je teraz najnovšia, on vás aj bude upozorňovať, že je nová aktualizácia z aktualizujúcej software. Musíte byť samozrejme pripojení na internet. Ešte môžem prejsť do toho riadiaceho panela. Čiže to je zložité konfigurovať. Tu máme ďalšiu ponuku pri ďalšom spustení použiť vzľad primári. Toto my využívame vtedy, keď školíme učiteľov na prvom stupni, respektíve na materských školách. Ten vzľad primári sa používa pre nižšie ročníky. Áno, je to také farebnejšie. Ale nástroje sú tam v podstate všetky, len je to také príbuznejšie, menšie výučkami. To je niečo o tom riadiacom paneli. Tu máme samozrejme ďalšie tie dôležité ikony, ktoré vám môžem ukázať. Magický atrameň. Prvá ikonka sú profily. Toto je tiež zaujímavá vec. Ak je niekto matematik, môžeme si prepnúť na profil matematika. Všimnite si, ako sa nazveme nástroje. Sú to matematické nástroje, ktoré môžeme využiť pri či už môžeme úlomer, kalkulačka, čiže toto sú matematikou. Ďalšie profily, jazykári, text, konvertácia textu, ďalej je médium, tí, ktorí by chceli fotografovať, nahrávanie zvukov, nahrávanie obrazu, import médií, čiže
v ktorom sme aj teraz pracovali. Ďalšia ikonka je ukotvenie panela nástrojov. Čiže tu máte možnosť ukotviť vľavo, my máme ukotvené vpravo, ukotviť návrh, ukotviť na spodok, niekto má rád plávajúce, vysunúť, zasunúť. Áno? Čiže tu si môžete vybrať. Kdekoľvek chcete, máte ten panel nástrojov. Čiže ho chcete mať ukotvenie návrh, čiže ten panel nástrojov sa nám nachádza tu. Ja ho mám ukotvený vpravo. Tu som vám vlastne ukázala tie profily, ako sme hovorili, cez tú ikonu profily, jazykári, matematici, médium, na tabuli, autorstvo, aké si zvolíte vy, ale pracuje sa väčšinou na tabuli. Takže toto by bol v podstate ten základ, čo sa týka toho, ako sa pracuje s tými základnými ikonami. Samozrejme, môžete pracovať aj v iných programoch, môžete si importovať, dajme tomu, PowerPointovú prezentáciu, ktorú máte vytvorenú, že skúsime si naimportovať nejakú PowerPointovú prezentáciu a ideme cez súbor, dáme si importovať, buď PowerPoint ako obrázky, alebo PowerPoint ako objekty. Rozdiel medzi týmito dvomi je ten, že PowerPoint ako obrázky je to v podstate ako odfotená plocha. Ja vám to ukážem názorne. Čítač. Niečo stiahol rýchlo. Takže importujem PowerPoint ako obrázok. Trošku počkáme. PowerPoint, môžeme si dať slajdy jednotlivé. Tu sú jednotlivé slajdy toho PowerPointu. Všimnite si, je to len ako odfotená plocha. Ale ako náhle ja dám súbor importovať PowerPoint ako objekty, vložíme si tú istú prezentáciu, čiže je tu výhoda aj tá, že vlastne vy vytvorené prezentácie v PowerPointe môžete importovať do tohto Inspire a môžete pracovať priamo v Inspire, dopisovať do toho a následne si to uloží sa to potom ako flipchart. Áno? Ale ostáva vám aj tá pôvodná PowerPointová. Ten rozdiel, áno, už môžete do toho vypisovať. Nie je to len ako fotografia,
ale už je to plocha, ktorou môžete ďalej pracovať. Čiže je to ako text. Už pracujete s textom, si to prepisujete. Čiže rozdiel. PowerPoint ako objekty. Je to len ako kvázi odfotené jednotlivé slajdy, ale PowerPoint ako obrázky sú ako odfotené a objekty. Je rozdiel ten, že môžete s tým PowerPointom pracovať v Inspire. Môžete si ho meniť. Áno? Takisto sa dá importovať nejaký PDF súbor. Môžeme si vložiť, ja som si stiahla z e-aktovky učebnicu matematiky pre 4. ročník. Nedáme si všetky strany, lebo je to dosť veľa, čiže učíme si strana 1 až 5. Dám importovať. Máme naimportovanú učebnicu, deti majú pracovné zešuty na stoloch. Sú tu príklady, môžu prísť pracovať priamo na tabulu, dopisujú výsledky. No ja len takto vám chcem názorne ukázať, že keď to popíšem a budem si to chcieť uložiť aj s tým popisom, dám súbor, dám tlačiť, exportovať do PDF. Môžem to dať na pracovnú plochu. Zminimalizujem si program. Môžem si ho otvoriť. Čiže tu je tá stránka 1 až 5, ktorú sme si importovali do Inspireu. Sme s ňou pracovali a to, čo sme robili v Inspire, čiže všetky tie výsledky a všetko môžeme naimportovať, exportovať do PDF-ka. Áno, tak sa to dá využiť. Ak by ste chceli pracovať v rámci Inspireu, dajme tomu s Excelom. Skúsime si to ukázať cez ten nástroj pripomienka na pracovnej ploche. Dostali sme sa na tú základnú lištu, vytiahnem si. Dala som ho sem. Máme Excel. Dám si text. Dám si plávajúcu klávesnicu. Môžem pracovať. Samozrejme, nemusíte pracovať v rámci Inspireu. Vy môžete z Inspireu výjsť, máme ako pripomienka na pracovnej ploche, a otvoríte si Excel a pracujete ako v Exceli, áno. Čiže ja som vám tu chcela ukázať aj v rámci Inspireu, že sa dá pracovať. Čiže PDF súbory, PowerPointové prezentácie, práca s Excelom, myslím si, že je toho dosť. Neviem, ak máte nejaké otázky, rada vám zodpoviem. Sa chcem spýtať, v rámci Excelu teraz môžete použiť aj tie grafické prvky Pero a v podstate tie nástroje, ktoré sú tam? Teraz môžem, lebo v podstate pracujem v Exceli, áno, nie som v rámci Inspireu. Keby tam bol nejaký konkrétny súbor, tak teraz vieme všetky tie grafické tu viete, nástroje použiť.
Áno, áno, viete. Chceli by ste si z tej tabulky, keby sme boli v rámci Inspireu, v rámci Inspireu máme tu nejaký graf. Chceme ho dostať do Inspireu, áno? Vieme ho dostať len ako fotografiu. Čiže tým spôsobom, ako som vám hovorila, ideme cez nástroje, fotoaparát, dáme si snímka oblasti, máme zadané nejaké hodnoty, ideme aktuálna stránka, prejdeme do predvádzacieho zošita, máme, všimnite si, tu je ten obrázok, dáme si ďalší slajd, tu je tento slajd, ideme nástroje, fotoaparát, snímka oblasti. Môžeme si dať. Nová stránka. Vidíte, už je tu. To je v podstate ako bitmapa, ako print screen, hej? Áno, presne ako print screen. Len už pracujete ako s objektom. Nepracujete už s tabulkami, už sa nedá niečo dopísať. A zase ten objekt môžete vložiť si do svojej knižnice. Môžeme nastaviť treba sa povedať, to je v tom Active Inspire aj priehľad z prirodzeného pozadia obrázku. Ako myslíte priehľad? Mám teda nejaký obrázok, ktorý má oreženko, ktorá je neorezaný. Ja chcem tam nejakú farbu skrietenú. Obrázky. Vy si to môžete robiť formou takto, vy keď akože odfotíte nejaký obrázok, ktorý má plochu. Vy ho zafarbíte tým nástrojom. Treba, chcem proste odfiltrovať to pozadie toho obrázku, ale treba si nejaký objekt. No my to robíme tým spôsobom, že vlastne robíme to tým fotoaparátom a je tam fotografia tou voľnou rukou. Čiže vy si to tým vlastne odfiltrujete ten obrázok. Čiže nedá sa to sofistikovanejšie. Ako je to s prácou viacerých užívateľov, nemyslím súčasne, ale proste jeden učiteľ, druhý učiteľ, každý môže mať nejakú svoju knižnicu, to uložené svoje... Takto, každý učiteľ si môže inštalovať Active Inspire do svojho notebooku. Áno? Má tam svoju knižnicu, má tam svoje obrázky, prenesie si to, keď ide v tabuli, donesie si to na kľúčiku. Je to vlastne v zložkách. Sú to štát, programy. Máme Active Inspire. Ste v dokumentoch. Takto, áno, je to pod mojimi dokumentami. Tu máte Active Software, program, Active Inspire. Moje zdroje. Áno? Tu si môžete, ale vy prídete na hodinu, buď si importujete priamo z kľúča tú svoju prezentáciu, alebo obrázky si môžete dať ako podzložku do predvádzacích zošitov. Áno? S tým samozrejme si aj to prostredie, ktoré ikonky má nastavené a tak ďalej. Nie. Čiže si ich budú predstavovať, hej? Môžu si predstavovať. Vlastne tie základné ikony, čo som vám ukázala na tej
to je, ako sa spustí program. A potom chcete si pridať, pred hodinou dáme si súbor, nastavenia, príkazy, narolujete si, ktoré potrebujete, vložíte si hodiny, pridať a už tam prídeme. Pána Renáska. Čiže, pardon, v rámci jednej inštalácie sa teda nedajú nastavať nejaké profily užívateľského rozhrania používania? Nie. Taký profil je, ktorý je priamo na tej tabule, kde pracuje. Ale ako náhle si učiteľ nainštaluje do svojho počítača, vytvorí si sám profil, ale neprenesie to na tom USB kľúči aj s tým profilom. A tam, čo bolo to autorstvo, tak tam sa to nedá. Tam bola matematika, média, aj to autorstvo, sa nedá nejaký človek na tých autorov. Tam v podstate nie, tam takisto sa len pridávajú. Tu sa len ukazujú ikony, ktoré boli naposledy použité. Pri tom autorstve, ktoré sme použili. Videli ste, používali sme ten sprej, používali sme import do súborov, používali sme clonu, plávajúcu klávesnicu. Máte nejaké skúsenosti, že ako to treba si tí učiteľov naozaj využívajú na tých základných, predpokladu základných školách hlavne, keď je tam takéto dosť bohaté množstvo nástrojov a ten učiteľ, dajme tomu, si stiahne z databázy nejaké už predpripravené nejaké môžem vám ukázať prezentácie. Len sa chcem spýtať, že on dajme tomu nie je tvorcom, to znamená, že nevie, čo má tam požadované, čo má k dispozícii, ako sa má dať v tom zorientovať, keď nemá tu nejaký manuál, hej, že odkryť to tu a dám to prefarby a už to hneď máš. Takto je to fajn efektné, no len on keď má milión často, dajme tomu nejakých tém, nemôže držať v hlave, hej, že musím mať aj na tejto stránke toto a na tejto to, čiže môže veľmi ľahko niečo zabudnúť, niečo proste nevšimnúť, že aké majú oni s tým skúsenosti, či sa toho proste neboja. On je vlastne takto, ako som vám ukazovala, ten aktív učiteľ.cz, to je veľmi pekný príklad, lebo u nás na Slovensku ešte málo príprav, ktoré sa dostávajú do éteru. Vlastne ten učiteľ v rámci tých poznámok, čo sme ukazovali tú ikonu, napíše, čo na tej stránke je, pre toho ďalšieho učiteľa, ktorý by chcel s tým pracovať. Áno? Odovzdávajú si skúsenosti. Ešte je tu tá možno, že mám skúsenosti tie, že príde učiteľ preboha, že ja som si stiahol nejakú prípravu a mňa to do toho nepustí. Nemôžem s tými objektami pracovať, nemôžem si to poslovenčovať. Tak vlastne ja vám ukážem, akým spôsobom vy sa dostanete do tej matice toho všetkého. Môžeme si to stiahnuť. Ideme znova cez Explorer. Dáme si našu aktív učiteľ.cz. Takže môžeme si dať nejaký predmet, čo ja viem. Čo skúsim? Prírodoveda. Dáme si hľadať. Nájde nám tu teraz tie prípravy. Môžeme si dať huby. Tu máme ponuku stiahnuť. Presný popis. Deti si zopakujú znalosť holuba, áno. To obsahuje pre aké deti, znova sa to prihlásim, lebo nás to preklikne na inú školu,
spôsobom. Dostaneme sa do vločky návrhu. Keď ju klikneme, zmení sa nám na červenú farbu. S tým objektom už môžeme pracovať. Takisto, keď máme text, potrebujeme ho prepísať do slovenčiny. V režime návrhu s ním môžeme pracovať, ale tu je to zaujímavé. Áno? Čiže prepneme do režimu návrhu, dáme si text, môžeme si ho úplne zmeniť. A potom ten flipchart dáme, ako som hovorila, súbor, uložiť ako a už to máme ten náš flipchart. Čiže týmto spôsobom. Takže vždy hľadajte, keď si stiahnete. Je tam popis, buď čo učiteľ hovorí, alebo predáva skúsenosť ďalším učiteľom. Čo s tým treba robiť, čo je kde zakryté, ako pracovať s tým stránkou. Automaticky prekladač tam nie? Neviem, či sú ešte nejaké otázky. Môžem sa spýtať, ja som tu chvíľu nebol a mi hovoril kolega, že ste hovorili niečo aj ohľadom PowerPointu, teda celkom neviem presne, že čo tam bolo všetko povedané, ale mňa by zaujímalo to, že keď napríklad prezentujem niečo v PowerPointe, či viem využívať nejakú aspoň časť z tých nástrojov kresliacich, či cez PowerPoint, keby som vedel kresliť. Čiže nie v rámci... Nie v rámci toho softu, ako, ale že Perom týmto, že keby sme si otvorili len PowerPoint. Áno, a v ňom by som chcel zvýrazňovať niečo, povedzme, čo už mám v tom PowerPointe, že či je to možné? Je to možné tým spôsobom cez nástroj pracovnej pole. Áno? Skúsme ísť do toho. Teraz som úplne, kde som. Ak vás môžem doplniť, tak je to možné aj inak. Active Board Studio, teda Active Board tabule majú okrem Active Inspire aj software Active Business aj Active Office. A ten sa dá stiahnuť a v podstate on tie nástroje doplní do toho PowerPointu. To znamená, že ak to nainštalujeme, to tu nie je, ak to nainštalujeme na tie počítače, kde sú tie tabule, tak sa v tom PowerPointe priamo v klasickom občanom objaví taký maličký panel, kde sú tie nástroje. A je to ešte niečo ako zjednodušené menej nástrojov je tam. V podstate sú to hlavne tie kresliace nástroje. Čiže ďalší panel do Office, ktorý v podstate sa integruje, hej? Integruje sa priamo do PowerPointu. Áno. Tu sa vám ukáže nástroje Active Office, Promethean Active Office a tam sú tie nástroje. Ale nie je potrebné, aby si to ľudia inštalovali na svoj PowerPoint, lebo to vlastne má reálne využitie už na tej tabuli. To znamená, že ja si pripravím prezentáciu a nechám si tam voľné miesto, kde chcem niečo dokresliť, niečo samozrejme. No dobre, ale tým pádom toto je, ja som povedal príklad, že PowerPoint, ale tým pádom toto je inštalovateľné len do Office. Ja keby som používal nejaký iný software mimo Officeu, tak napríklad nejaký chemický, povedzme, a potrebujem tam niečo zvýrazňovať, povedzme, tak existuje nejaký panel, ktorý by fungoval akoby nad všetkým? Práve to vám chcem povedať, to je ten, to je na to. A vieme to aj ukázať nejako na príklade, povedzme, že... Dajme tomu, že by sme otvorili v Exploreri nejakú stránku, lebo tam, či by sme mohli nejakým spôsobom pracovať s tými nástrojmi výrazom. Vieme ísť, kde sme predvádzací zošit, súbor, otvorme si nový predvádzací zošit. Vy tam chcete mať editovateľné objekty, hej? Lebo normálne sa... Nie ide o to, že ja môžem ukázať čokoľvek, že ako kreslím vo Photoshope napríklad, ale chcem tam zvýrazniť tou fixkou, hej, tak niečo. Nie. Ale ja rozumiem napríklad vymením software, takže ty zamyslíš tú tabulu na ten
prídem s Wordom, nechám si čo je názory a potom tými nástrojmi môžem potom kresliť, nie som nutená veľa vecí nepostaviť. Lebo ak to mám robiť takto, Danka, ako ty hovoríš, tak nepotrebujem virtuálnu tabulu. A v akomkoľvek softe, ako v tom Office je to takto použiteľné, ale keby som chcel akýkoľvek soft použiť a v ňom niečo zvýrazňovať, akoby v priehľadnej vrstve nad tým. Práca s objektmi, samozrejme, možno len priamo v tom Mindspace, software prostredie, dá sa len tie základné funkcie, len dá sa. Dobre. Aj hoci čo, keby ste tam otvorili PDF-ko nejaké, alebo čo, a v tom akože niečo. Áno, otvorím si software. No veď, dobre, takže iný, no. Jednoducho stránka Explorer, nejaká webová stránka, či je možné nad čímkoľvek, nad akýmkoľvek softom môžeme prežívať. Toto je vlastne tá priehľadná vrstva. Chcete si otvoriť nejaký program? No a skúste otvoriť úplne nejaký iný program. Čo? Tam je za tým panelom Marble. Toto? No napríklad to. A nad týmto viem kresliť. No, to som chcel vedieť. Čiže to sú vlastne tie Čiže to sa ako volá tá aplikácia? To je pripomienka na pracovnej ploche. pripomienka. Áno, pripomienka na pracovnej ploche. Čiže vy môžete pracovať s akýmkoľvek programom. A to vlastne úplne všetky tie nástroje viem tam využívať nad tým. Čokoľvek, čo tam klikne. Tak čo? Tak toto sú. Viete si tam vložiť klopom za nič prvé, to vec. Nie je to závislé na práci. Vlastne sa vám stavia taká fólia a môžete na nej. A dá sa spraviť aj print screen v podstate potom z tohto? Ale asi štandardný Windowsovský spôsobom. Print screen, odfotenie vlastne, robí sa to cez ten fotoaparát, no? Keby som použil teda štandardný print screen Windowsovský, že či nám zoberie vlastne všetky tie objekty, ako to vidíme na monitore. To zoberie všetky objekty aj s tým prehliadačom. Vlastne to, čo vidíme na obrazovke, to nastaví ten print screen. Prepísať North America na niečo, Severná Amerika. Pozor, to nie, lebo vy máte vlastne fóliu. Vy pracujete v rámci Inspire. Ale môžete to už potom tak ako písané uložiť a už to bude ako flipchart, si to volať. Keď to uložím, tak je popísané, tak sa vrátim. Ono vlastne nie. Ja to môžem použiť len ako fóliu. Čiže to ako bitmapa v podstate. No to, čo tak v podstate sa na to dá na tú tabulu interaktívne pozrieť z dvoch pohľadov. Buď je to len nejaká dotyková plocha a ovládame všetky tie programy, ktoré tam bežne máme, čo nám poskytuje obrovský priestor. Vlastne všetko, čo vieme spraviť na počítači, vieme priamo na tabuli. A druhá možnosť je, že použijeme napríklad Active Inspire ako ten prezentačný software a on tam má tie dva režimy. Buď je to vlastne to, čo tvorí tak je prezentácia, len to nie je PowerPoint, ale je to prezentácia v Active Inspire. A potom je ten druhý režim, že sa ten program začne tváriť, ako by ste si, že vidíte to, čo je pod tým, a buď môžete do toho zasahovať, alebo je to ako keby pred tým bola nejaká sklená tabuľa, že na ňu si kreslíte, že síce všetky nástroje vám fungujú, ale vidíte ako podklad ten iný. To, čo potrebujete. Čo si vy tam? Áno, ale nemôžem to, lebo ja sa mi to tak používať to Minion do čo máme na učebník a tam je to tak, že si ako keby sa to povie, že zavrznem, že proste to, čo mám práve na tej obrazovke, na tej tabuli, tak to nechám zavrznúť, kreslím do toho
už potom to môžem uložiť vlastne v tom formáte, aby som to zase to menu mohla otvárať, že jednoducho to, čo tam pokreslím, tak už mi to tam zostane. No, čiže tu spôsobom možno ten obraz odfotiť cez tie nástroje pracovnej plochy, vložiť si to do Inspire, tam si to vpisovať a už to máte ako tie jednotlivé slajdy. Čiže to musím ako keby, že odfotiť. Čiže povedzme si rozdiel medzi pripomienka na pracovnej ploche. Spraví sa nám tá spojená tabula, ako hovoril kolega. A druhá možnosť je tie nástroje pracovnej plochy. Čo som vám ukazovala, my sme tu v tých nástrojoch, tu máme ten kružok, idem si odfotiť časť z tejto mapy. Nová stránka, odfotilo mi to, odfotilo. A tu už s ním pracujem. Tu už vpisujem a už to mám vlastne v tom Inspire. Dobre, keby sme boli, máme tu, ako hovoríte, teraz sklenenú bloku, píšeme po nej a po ňom máme tú mapu a vtedy to odfotím, tak odfotí mi to tú mapu asi môžeme vyskúšať. Áno, tu ako print screen v podstate celá obrazovka aktuálna, ktorá je viditeľná, sa dostane do súboru. Takto, teraz som na pripomienka na pracovnej ploche. Áno? Fotoaparát. Snímka celej obrazovky. Vidíte? Dostalo sa to všetko aj s tým nástrojom. Čiže to je vlastne ako ten print screen, čo sme vrábili. Čiže spôsobom je to už ako nástroj pracovnej plochy. Odfotiť si tú časť, vložiť do Inspire a pracovať. Máme napríklad takú nájsť, že som minútu som meškala, vlastne vy nám to teraz predvádzate, akože ak to univerzita kúpila, alebo už to univerzita kúpila a určite s tým robiť, alebo... Áno, univerzita kúpi 5 kusov licencií. Ešte len kúpi. Budú k dispozícii 5, takže na vybraných katedrách. Vedenie ešte, ja nemám informáciu, kde... A tomu sa budú vlastne kupovať aj nové tabule? Nie. To je na tých starých tabuliach, ktoré máme? Áno. A chodí to? Je to v pohode? Je to údajne kompatibilné, kúpovali sme to s tým ohľadom, aby to bolo. A čo to znamená? Nie, takto máme 5 licencií. Tie licencie sú o tom, že na konkurenčné zariadenie, ako vy máte Vimeo, vlastne tam sa nainštaluje tento software a môže sa pracovať Inspire. Na tabuliach Vimeo. To je len projekčná plocha, tá tabula. To je projekčná plocha, samozrejme. Keďže my pripravujeme učiteľov, tak proste môj zaujímavé, tí študenti s tým môžu pracovať. Čiže ja som tá licencia, ale že môžem na študentovi ten software domov a vlastne doma tu vyrobiť pripraviť prezentácie. Môže, samozrejme, môže prezentovať potom tie svoje prípravy na tej tabuli, kde bola zakúpená licencia, áno, alebo na tabuli Promethean aktivu. Čiže nie je problém ten, že by študent nemohol pracovať v Inspire, áno. Môže si to ktokoľvek nainštalovať, len potom pracovať doma a keď sa bude predvádzať, tak na Vimeo na tejto tabuli. Čiže vlastne ako keby obmedzený počet tabulí, ktoré sa budú používať z toho vyplýva. Áno. Licencia je na konkrétnu tabulu. Na hardware. Na hardware. V spojitosti s hardwareom. Doteraz to bolo tak, spravila sa ako výnimka, doteraz to bolo tak, že tabula sa predávala len so softverom. Ten samotný software stojí 800 €. Teraz je to v zvýhodnenej cene a poskytujeme to školám, tým, ktoré majú iné tabule, aby mohli pracovať
Pozerala som aj na stránke zborovňa.sk. Je toho tam menej, ale postupne už tie prípravy tam pribúdajú v týchto kľúčach. Takže už aj tam sa môžete pozrieť a stade si pozrieť nejaké prípravy, čo robí učiteľ. Všetko viete už? Takže my dokúpeme vlastne na software k existujúcim tabuliam. Táto tabula je tu preto, lebo tá pôvodná sa poškodila pri rekonštrukcii budovy. Čiže to je náhrada firma, zaplatila to firma, ktorá robila rekonštrukciu, nahradila škodu tým, že kúpila sa ďalšia tabula. Čiže nie je teraz ten software? Software... Tento semester už môžeme používať? Software bude v dispozícii, ako nám sa uhradí faktúra. Takže nás u vás sa treba prihlásiť, že máme záujem, ale nie. No nie, kúpia sa vlastne, dokopy bude 5 licencií a na katedre informatiky jedna by mala byť. Vánka, že ty máš. Áno, máme už všetká, že mi dá, ale ja mám oficiálne, ja som... Áno, veď ako my to máme vydiskutované. Takže v podstate kúpia sa, tuto bola inštalácia, teda software v rámci tabule a ďalšie sa dokúpia, čiže dokúpia sa ešte 3 na 3 tabule software, 3 licencie. Ešte vedenie sa ešte nevyjadrilo kam z tých 10 dokúpy, neviem vám povedať. Vedenie musí rozhodnúť, že kam pôjdu, lebo budú sa dokúpovať vlastne aj tá konzola aj s tým dataprojektorom s krátkou projekčnou vzdialenosťou. Čiže tá sada sa skompletuje, my máme všade len tabule. Bohužiaľ, niekto to tak rozhodol vtedy a teraz sa to doplňa vlastne.